Ahojte všetci angličtiny chtiví, dneska sa budeme rozprávať o prítomnom priebehovom čase. Tento čas je tiež pre úrovne A1, A2, čiže pre ľudí, ktorí s jazykom začínajú. V anglickom jazyku máme dva typy prítomných časov. To je prítomný, bežný prítomný, no a ten ďalší predprítomný. Prítomné časy nám hovoria o tom, čo sa deje teraz. Predprítomné, čo sa udialo alebo deje Doteraz. Každý z týchto časov má potom ešte dva aspekty. Jednoduchý aspekt a priebehový aspekt. Ak sa rozprávame o tom prítomnom čase, tak ten jednoduchý aspekt vyjadruje to, čo robie vám alebo čo nerobie Na druhej strane priebehový čas hovorí o tom, čo robím práve teraz. No a v prípade predprítomného času jednoduchý čas predprítomný nám hovorí, čo som už doteraz, tam je tá prítomnosť, hej, respektíve predprítomnosť, čo som už doteraz urobil. No a predprítomný priebehový nám hovorí, ako dlho už niečo robím. To znamená, ako dlho už robím to, čo robím aj práve teraz. Dnes sa budeme rozprávať o tomto fiškusovi, to je prítomný priebehový čas. To znamená, budeme vyjadrovať to, čo robím práve teraz. Tí, ktorí sa učia anglický jazyk, často radi porovnávajú slovenčinu s angličtinou, tak je legitimná otázka teraz, máme prítomný priebehový čas aj v slovenčine? No v slovenčine nepoužívame zvláštny slovesný tvar, aby sme vyjadrili, že niečo práve prebieha. Ale samozrejme, my priebehovosť rozoznávame, my priebehovosť cítime ako Slováci. Každému je jasný rozdiel medzi týmito vetami. Chodie vám do práce? a idem do práce. No cítime z toho, že to, to slovo chodievam vyjadruje takú zvykovosť. A to je vlastne príklad toho času jednoduchého, o ktorom som hovoril v predchádzajúcom videu. Idem do práce, na druhej strane, my cítime, že v tom slove idem je vlastne vyjadrené to, že tá aktivita, tá činnosť, ktorú robím, prebieha práve teraz. Pomocou priebehového prítomného času vyjadrujeme to, čo robím. Čiže to, čo prebieha práve teraz. I'm going home, bude idem domov práve teraz. Ale nielen to, treba si uvedomiť, že pomocou tohto času vyjadrujeme aj to, čo robím, teda čo prebieha, ale nie práve teraz, ale v tomto čase, to znamená v tomto období alebo tento rok alebo tento mesiac. Čiže môžem povedať aj vetu Prices are going up. Ceny idú hore. A to neznamená, že len v tomto okamihu, teraz ako hovorím o tom, ale to znamená, že možno v tomto období, možno ja neviem, tento rok alebo tento mesiac. No poďme teraz na formálnu stránku tohto času. Poďme sa pozrieť, ako sa tvorí prítomný priebehový čas. Tak samozrejme, ako vždy v anglickom jazyku, prvá musí byť osoba. No a potom ide v priebehovosti vždy sloveso byť. Samozrejme vyčasované podľa osoby, čiže I am, you are, he is, we are a tak ďalej a tak ďalej. No a tretím elementom je sloveso, ktoré má význam, čiže plnovýznamové sloveso, ktoré vždy v priebehovom čase, akomkoľvek priebehovom čase v anglickom jazyku, priberá príponu ing. Kladné vety budú potom vyzerať takto. Ja vám tu uvádzam skrátený tvar, lebo ten sa používa v takej hovorovej angličtine oveľa viac ako tie plné tvary. Tie plné tvary, oni sú výborné pre taký formálny uh, styk, ale keď sa s niekým rozprávate, tak bežne um, je lepšie používať tieto skrátené tvary. Uh, I am vlastne, I'm je vlastne I am. Okay? I'm reading. Čiže práve teraz čítam. You are running. Hej, tu vidíme to sloveso byť, are, a run priberá tú koncovku ing. Možno tu vidíte aj to, že to n je zdvojené, no v anglickom jazyku, ak niečo pridávame za sloveso, a sloveso má takú štruktúru, že posledná je spoluhláska, a predtým je samohláska, tak tá spoluhláska sa zdvojí. Hej, to je tento prípad aj tu you are running he's cooking he's cooking opäť he is vlastne he is I vynecháme a to vynechanie hlásky indikujeme apostrofom he's cooking práve varí we are reading práve čítame you are running práve bežíte a they are cooking práve varia pozor na príponu ing lebo to niekedy ľudí míli. Prípona ing sa totižto s anglickými slovesami používa na dve veci. Tá prvá vec je to vlastne, o čom sa teraz rozprávame. Že v kombinácii so slovesom byť sa vždy používa tá prípona ing na vyjadrenie toho, že niečo prebieha. No ale potom tu ešte máme jedno použitie tej prípony ing a to je vtedy, keď sa použije tá prípona ing bez slovesa byť. V tomto prípade použijeme tu príponu ing na spodstatňovanie slovies. Čo tým myslím? Uh, napríklad, keď máme sloveso read, čítať a chceme z neho vytvoriť podstatné meno, tak v anglickom jazyku, rovnako ako v slovenčine to robíme tiež, v angličtine pridáme ing a v slovenčine pridáme nie. Nakoniec. Čiže read a máme reading, čo je vlastne čítanie. Rovnako to môžeme urobiť u ďalších slovies, napríklad write, pridáme ing a máme písanie, writing. Čiže ako som povedal, to ing, bez slovesa byť, to je veľmi, veľmi dôležité, bez slovesa byť, je vlastne obdoba slovenskej prípony nie, keď vytvárame podstatné mená zo slovies. Čiže I like reading bude mám rád čítanie. Ako vidíme, tu absentuje to sloveso be. Uh, nie je tu žiadne I am, you are, he is a tak ďalej. Ale I am reading už nebude znamenať čítanie, ale ja čítam, práve čítam. He? Lebo tu vidíme tú kombináciu toho slovesa, respektíve prípony ing a pomocného slovesa. Zápor je veľmi jednoduchý. Zápor vytvoríme pridaním not pomocnému slovesu be. Vlastne znegujeme to sloveso byť. Čiže I am not reading. Práve nečítam. You aren't running. Práve nebežíš. He isn't cooking. Práve nevarí. Okay. Opäť som to použil skrátené tvary. Čiže are je spojené s not. O sme vynechali. A opäť signalizujeme to vynechanie tým apostrofom. Čiže aren't, isn't. They aren't cooking práve varia. No a poďme na otázky. V prítomnom čase priebehovom v kladných vetách to funguje tak, že prvá je osoba a za ňou ide pomocné slove sobiť. V otázkach si miesta vymenia. Prvé bude slove sobiť, potom pôjde osoba, no a nakoniec to sloveso s príponou ing. To znamená, že am I reading? Bude čítam. A to M preskočí dopredu. Am I reading? Čítam. Are you running? Bežíš. Is he cooking? Varí. Are we reading? Čítame. Are you running? Bežíte. Are they cooking? Varia? No a nakoniec si ešte povedzme niečo o tvorení otázok s opitovacími zámenami. How, what, who, where, which and when. Čiže napríklad Am I reading? Bude čítam, ale ak sa chcem opýtať čo čítam? Tak jednoduchá vec to čo vlastne dáme pred to pomocné sloveso byť. What am I reading? Čiže to pomocné, teda, čiže to opytovacie zámeno bude absolútne prvé. Potom pôjde sloveso byť, osoba, no a nakoniec sloveso s príponou ing. Kam bežíš? Where are you running? Čo varí? What is he cooking? Tak si teraz spravme taký malý sumár toho, čo sme sa už naučili. Týmto časom prítomným priebehovým vyjadrujeme to, čo práve teraz robíme. Alebo čo sa práve teraz deje, alebo čo sa deje v tomto období, v tomto roku, počas tohto mesiaca, počas tohto týždňa. Prítomný priebehový čas sa tvorí kombináciou pomocného slovesa be a plnovýznamového slovesa s príponou ing. Zápor tvoríme pridaním not k slovesu be. No a otázku začíname pomocným slovesom by, potom ide osoba, no a nakoniec plno významové sloveso s príponou ing. Pokúste sa preložiť nasledujúce vety. I'm reading. Stojíš v tomto okamihu. You're standing. Pracuje na počítači. She's working on her computer. Teraz skúsme zápor. Nečítam. I'm not reading. Nestojíš. You aren't standing. Nepracuje na počítači. She isn't working on her computer. Teraz si dajme otázky. Čítam. Také zvláštne, keď sa samého seba pýtam, ale skúsme. Čítam. Am I reading? Hej, prehodíme. Nie I am, ale am I. Am I reading? Stojíš? Are you standing? Pracuje na počítači? Is she working on her computer? Teraz sa opýtam ja vás a vy sa snažte odpovedať podľa toho, čo je pravda. Či áno, alebo nie. Napríklad sa vás opýtam Are you reading? A vy môžete povedať Yes, I'm reading. Albo no, I'm not reading. Podle toho, čo je pravda. Are you standing? Yes, I am standing. No, I am not standing. Are you working on a computer? No a wy możecie odpowiadać yes, I am working on a computer? Or no, I am not working on a computer. No, teraz opytacie Wy mnie. Czytaś? Sprawna otaska będzie Are you reading? A ja odpowiem. No, I am not reading. się otaska. Are you standing? A ja odpoviem Yes, I am standing. No a posledná otázka. Takto vyzerá aj správny preklad. Are you working on a computer? Yes, I am working on a computer. No a teraz si ešte dajme také jedno posledné finálne cvičenie, na ktorom si predsvičíme tento čas prítomný priebehový. Najskôr sa pozrieme na tieto slovíčka a uistíme sa, že im rozumieme. Tak poďme na to. Otázka je, what are they doing? What are they doing? So, what is she doing? Vaša odpoveď? She is. Čo robi? Číta, she is reading. Albo skrácená she's reading. Okay. What are they doing? Čo robi? Oni piesku, they. They are playing. In the sand, or they're playing in the sand. What is he doing? He's walking a dog. He's walking a dog. They're jogging. And what are they doing? They're playing with a ball. What are they doing? They're walking, Zrejme. They are standing, but I think they are walking. No, a to je všetko. Ak sa vám páčilo, budeme rádi, ak sa prihlásíte na odber, alebo nám video lajkniete. Have a beautiful day. Bye bye.